Keď sme my ako dobrovoľníčky boli, tak takisto sme čakali, že akú robotu nám dajú a práve to bolo super, že sme sa niečo nové naučili, aj vychytali a aj potom aplikovali u nás na podujatí. Tento park Hurbanové sady, tak to je také miesto, ktoré je srdcom mesta, ale častokrát ním iba prechádzame, že to vlastne taká tranzitná trasa. Veľa ľudí sa pýta, že či sme mestský trhík ako jarmok. A myslím si, že to bolo také fajn prekvapenie aj pre tie deti, že mnohé deti tam prišli a zrazu tam videli Spidermana, ktorý robil salta, alebo si lahli na zem a ten Spiderman robil cez ní salta. Tak teda poďme na to. Toto je prvý podcast pod hlavičkou Dobre v meste. Tak sa bude volať aj podcast, tak sa volá aj vlastne naše občianske združenie, s ktorým robíme rôzne komunitné projekty, akcie, najznámejšie asi mestský trhík a adventné potulky. A my by sme vám vlastne chceli takto priblížiť aktivity občianskeho združenia Dobre v meste a tak celkovo komunitné aktivity v Novom Meste nad Váhom, ktoré robíme nielen my, ale aj nejaké ostatné občianske združenia alebo zaujímaví ľudia, ktorí v Novom Meste pôsobia. Presne tak. Veľa ľudí nás poznajú z mestského trhíka, tak by sme mohli im aj ukázať naše zákulisie, ako to prebieha. Určite áno, lebo je tam toho naozaj veľa, čo tam robíme aj na mestskom trhíku, ale aj v tých ostatných aktivitách. A nie všetko sa dá vyzdieľať na sociálnych sieťach, nie všetko vieš povedať ľuďom, keď sa s nimi len tak stretneš. Tak ja si myslím, že toto bude taká super forma, že ako to nejako dostať do širšieho povedomia, dobrovoľníctvo, komunitné aktivity a všetko to okolo toho. Tak môžeme začať od nás. Ako by sme sa teda predstavili, že čo tam robíme teda? Dobre, začneš? Povedz. Kto si, čo si? Ja teda vediem občianske združenie Ateliér nápadov a tak sme sa teda aj dali dokopy, kde mám kračísku dielňu a vytvárame všelijaké workshopy a tým pádom mestský trhík ideálne pre lokálnych tvorcov, takže ja by som sa tak predstavila, že som skôr taká tvorivá, kreatívna. Takže toto ma baví. A ty? A okrem toho si aj bankárka teda. aby si nezabudla aj na to, že čo vlastne akoby robíme aj mimo týchto aktivít. Áno, a voláš sa Janka Kolesárová. To si zabudla povedať. A však to už ma poznajú, však my všade vyskakujeme. Tak a ty, Ivetka Antalová? Áno. No, takže ja som Iveta Antalová a tiež vlastne v občianskom združení pôsobím ako štatutárka v Dobrom meste, ktorá organizuje mestský trhík. A zároveň teda sa venujem aj mnohým ďalším aktivitám. Podnikám, tiež robím nejaké projektové záležitosti. Som aj nezávislou mestskou poslankyňou, takže je toho naozaj veľa. Tak povedz, čo ťa k tomu viedlo? K čomu teraz? Týmto aktivitám spoločným. To je taká dlhšia história vlastne. Ja začnem asi úplne od začiatku, keď sme sa stretli, keď si vlastne za mnou prišla s tým, že máš super projekt a hľadáš parťáčku. A to bolo ešte v čase pred covidom, tak sme mali skvelý projekt pikniku, zeleného pikniku v parku. A vlastne takto sa dali naše cesty dokopy, že sme vlastne vymysleli projekt a potom sme ho 3-krát zrušili a potom sa to nakoniec podarilo spraviť ako mestský trhík. No samotný nápad na ten mestský trhík vyšiel vlastne z tohto zeleného pikniku, lebo to bolo v roku 2022. Samotný piknik sme začali v 2020, ale potom prišla korona, pandemické opatrenia, takže naozaj 3-krát sme ho mali nachystaný a 3-krát sme ho najskôr preložili, potom zrušili, čo bolo teda riadne demotivujúce, ale potom sme ho vytiahli zo zásuvky a urobili sme mestský trhík. A pamätáš si, ako sme robili prvé aktivity? No tak všelijako na kolene. Ako bolo to naozaj také, že sme nevedeli, do čoho ideme. Tiež je to viacej u nás niekedy o tej verve ako o nejakých
nejakých veľkých ťažkých plánoch, ale zase aj toto sme už toto sme už vylepšili, že to máme tiež celkom už zabehnuté a rozškálované, takže myslím si, že v tomto sa veľmi Tak veľmi super, posúvame. bolo nám málo, tak sme si pridali ešte mestský trhík vianočný, adventné podulky mestom. Hej. To sme vlastne s Mestským kultúrnym strediskom nadviazali spoluprácu, lebo Mestské kultúrne stredisko robilo tiež ešte pred pandémiou adventné potulky. Ja zhodou okolností som tam tiež v jednom tom stanovisku čítala deťom rozprávky a pamätám si, bolo to skvelé podujatie. Mňa do toho teda natiahla Lenka Fráňová, ktorá tam obalovala štrikované stromy a celá tá akcia mala taký veľmi pekný náboj a naozaj takú komunitnú náladu. Sme si potom povedali, že by bolo fajn to spojiť aj s mestským trhíkom. Niektorým ľuďom vlastne chýba to prečo? Že prečo sme vlastne začali robiť mestský trhík? Tak ja keď sa venujem tej dielni, že robíme rôzne workshopy, tak mám veľa kontaktov na lokálnych tvorcov. Tak bolo super takto spojiť aj miestnych lokálnych tvorcov a ich prezentovať. Tak nápad bol takýto, s tým, že sme oslovili aj miestne občianske združenia, ktoré sa pridali, aj ktoré nám pomohli spraviť sprievodný program, tanečné štúdia. Tak celkom dobre to vypálilo však. Určite áno, sa to začalo potom nabaľovať, že vlastne tí lokálni tvorcovia boli jedna časť, ale skvelé bolo, že sa tam vlastne mohli odprezentovať aj ľudia, ktorí nevyrábajú, ale robia zaujímavé aktivity v rámci Nového Mesta, občianske združenia alebo rôzne organizácie, školy, stredné školy. Kebyže sme takých, čo s nami sú od začiatku, tak boli skauti. Áno, 15. zbor Javorina, to skvelá spolupráca, lebo so skautami sa vždycky super spolupracuje. A Simonka, Nové mestečko, oni tiež začali s nami začiatky. Dievčatá z Nového mestečka, veľmi, veľmi krásna zóna, ktorá je vždycky veľmi obľúbená, veľmi frekventovaná, tam je naozaj vždycky veľmi plno. Máme tam vždy aj strednú odbornú školu, čomu ja som teda veľmi rada, lebo naozaj tí študenti vedia byť veľmi aj nápomocní, ale sú aj veľmi šikovní a veľmi dobre sa s nimi spolupracuje, takže áno, máme. aj ako dobrovoľníkov, tak Určite áno. Majú v našich stánkoch miesto. A teraz sme mali aj mládežnícky parlament. Áno, mládežnícky parlament vlastne vznikol minulý rok. A hneď sa zapojil, alebo využil teda tiež možnosť sa prezentovať a spolupracovať. A to sú naozaj tiež veľmi šikovní mladí ľudia, ktorí tiež pod vedením Danky Hradilekovej a Radka Hradileka robia skvelé veci. A myslím si, že aj tá ich zóna bola veľmi fajn poňatá. Ja sa teším tento rok, čo máme prichystané. No, tak tento rok sme sa rozhodli, že ideme ešte o level vyššie, lebo mestský trhík sa nám začal naozaj takto rozrastať, začalo sa nám to tam rozširovať aj čo sa týka aktivít, aj čo sa týka účastníkov. Jednak teda účastníkov aktívnych, ale aj tých návštevníkov. A tak sme si povedali, Janka, že z toho spravíme taký malý mestský festival. Mestský trhík bude stále súčasťou tohto podujatia, ale celkovo sme to chceli vlastne tak poňať, aby to už dávalo ten význam, ktorý to vlastne už tými rokmi nabralo. Že naozaj mestský festival v parku, a ten park je veľmi dôležitý, že to je jedna z ťažiskových tém alebo z ťažiskových miest mestského trhíka, hej. Lebo vlastne to bol vlastne aj počiatočný dôvod, že prečo robiť aj ten zelený piknik, aj potom následne mestský trhík. Ono v podstate ten projekt bol zameraný hlavne na to, že využiť v rámci ekológie, aby tam boli také workshopy, aby to bolo v tom parku, v rámci prírody a aby to nebolo, že nejaké také proti udržateľnosti, lebo tiež sme v podstate dbali, že lokálni tvorcovia, ktorí v podstate si vytvárajú svoju tvorbu, a ešte sme aj dbali na to, aby sme použili kompostovateľné riady. Určite áno. Potom sme vlastne prešli aj na vratné poháre,
Ale Separovanie odpadu hej, a aby sme nezabudli spoluprácu, ako máme veľmi dobrú, aj s mestom. určite áno. Spolupráca s mestom je veľmi dôležitá. Jednak teda s mestom, Nové Mesto nad Váhom, ktoré nám poskytuje priestor, ale určite by som chcela vypichnúť spoluprácu s technickými službami. Lebo technické služby jednak sú vždycky veľmi ústretové, veľmi nápomocné a veľmi dobre sa nám s nimi spolupracuje, lebo naozaj jednak, či už sú to stánky, alebo či už je aj samotné toto separovanie odpadu a celé toto technické zabezpečenie, tak tam tá spolupráca je super a musíme ju určite veľmi oceniť. No, ja by som sa možno vrátila ešte k tomu parku, lebo my máme v meste krásny park, máme viacero parkov, ale tento park Hurbanové sady, tak to je také miesto, ktoré je srdcom mesta. Sú tam nádherné, veľké, staré stromy, ale častokrát ním iba prechádzame, že to vlastne taká tranzitná trasa a to je často škoda, lebo naozaj nemáš dôvod, pokiaľ nejdeš na kávu do kaviarne alebo s dieťaťom na ihrisko, tak nemáš dôvod sa tam nejako zastaviť a zdržať. A my sme vlastne chceli tento park ukázať ľuďom aj z tej perspektívy, že tam dá tráviť čas v prírode v meste. Že vlastne ten park to je taký náš malý mestský les, v ktorom sa dá stráviť pokojne pol dňa aj celý deň aktivitami, ktoré sú s deťmi, ktoré sú s rodinou, ktoré sú s priateľmi, s ktorými sa stretneš. Zastaviť sa, pozrieť si, podporiť sa navzájom, podporiť tie občianske združenia, školy, skrátka ľudí, ktorí sa o niečo snažia tu v meste a zároveň si vychutnať ten čas. Mhm. To sme vybrali skvelé miesto, si myslím. Využitie amfiteátru, foodzóna, Kukanovci boli, takže akože skvelý catering. Potom sme mali ten mládežnícky parlament, miestnu kaviareň, čo sme mali podporenú. Tak tento rok asi využijeme širšie rozmedzie toho parku. Áno, tým, že chceme trošku naraz priestorovo, tak určite by sme chceli aj samotnú tú foodzónu spraviť ešte trošku väčšiu, pestrejšiu, možno viac miesta na sedenie, takže ja si myslím, že ešte stále je to v procese, ale myslím si, že je sa na čo tešiť. A daj niečo, že čo ti utkvelo v pamäti z posledného trhíka. Posledných trhíkov, tak z každého niečo. Mne sa najviac páčila napríklad Kvetinová škola. Keď si tam viazali kytice, bolo to z lokálnych kvetov, tak bolo to kvetinárstvo Černuška, čo doniesli naviazané kvety aj voľne, ktoré si mohli zviazať do kytíc, do vencov, takže Kvetinová škola, tá bola super. Aj keď sme mali fotokútik, že kde si mohli spraviť fotku, hneď si ju mohli vytlačiť a zobrať so sebou. Takže sú to také vychytávky, také drobnosti, ale vždy niečo nové vymyslíme. Mne sa veľmi páčili superhrdinovia. To sú vlastne chalani, ktorí robia parkour v Trenčíne a majú aj taký vlastne program pre deti. A myslím si, že to bolo také fajn prekvapenie aj pre tie deti, že mnohé deti tam prišli a zrazu tam videli Spidermana, ktorý robil salta, alebo si lahli na zem a ten Spiderman robil cez ní salta. To si myslím, že malo veľmi dobrý ohlas a musím povedať, že aj s tými chalanmi sa veľmi dobre spolupracovalo, boli veľmi milí a celkovo tam urobili veľmi dobrú atmosféru. Vieš, na čo si ešte spomínam? Veľmi rada na koncerty. Na koncerty. Minulý rok bola Laura Magičová a to bol naozaj pre mnohých objav, lebo ona má nádherný hlas, je taká eterická. A ja som nevedela, že ona je z mesta. No. Nového Mesta nad Váhom. Aj veľa ľudí to nevedelo. Laura je veľmi šikovná, som veľmi rada, že sme ju tam mali. A ešte si spomínam na jeden koncert, ktorý si myslím, že tiež mnohých prekvapil a nakoniec to dopadlo tak, že tam ľudia tancovali pod pódium. A to bol vlastne koncert, ktorý sme mali v spolupráci s Mestským kultúrnym strediskom. A bola to norská kapela Mirel. A boli naozaj veľmi, veľmi živí, veľmi strhujúci, vytvorili veľmi dobrú atmosféru a naozaj tam bol plný to hľadisko. Takže a pod hľadiskom tancovali ľudia, to bolo super. A mi sa veľmi páčilo. Však to bolo v rámci festivalu židovskej kultúry. Áno, to sme vlastne dohodli tiež s Mestským kultúrnym strediskom, s ktorým máme skvelú spoluprácu s Máriou Volárovou. A
že by bolo super spojiť dve akcie, ktoré sa konajú v meste a nejakým spôsobom urobiť takú fúziu, že aby... Sme prepájali aj jazz festivaly. Áno, prepojenie. A ešte ma napadlo, čo si kúpila od lokálnych tvorcov? No, ja tam vždycky obuchám strašne veľa peniazy, lebo je... Vždy je čo vybrať. Vždy je čo. A mne sa najviac páči, že vždy nám pribúdajú aj tie občianske združenia, lebo vždy nájdeme nejaké také, ktoré nám príbudne, tak aj by sme boli radi, ak sa nejaké ohlasia, aby sme túto zónu rozšírili. Určite, ak nás počúvajú nejaké občianske združenia, ktoré sú v Novom Meste nad Váhom, tak určite sa nám ohláste, dajte vedieť, čo robíte, a ako robíte a určite vymyslíme nejakú formu prezentácie alebo spolupráce, aby ste aj vy mohli byť súčasťou tohto festivalu. A prezradíme, čo tento rok chystáme, niečo zaujímavé. Prezraďme. Chceme diskusnú zónu. Chceme vlastne rozšíriť, a to je vlastne zmysel toho, že to bude festival, chceme to trošku rozšíriť na viacero zón. Jedna bude taká diskusná, tá verím, že bude v spolupráci aj s jedným veľkým projektom, ktorý sa chystá v Trenčíne. Plánujeme zónu Živá knižnica. A má to byť priestor, kde sa jednak bude diskutovať o knihách, budú tam nejaké besedy, budú tam zaujímaví ľudia rozprávať nielen príbehy z Nového Mesta nad Váhom a nielen o knihách, ale hlavne chceme touto zónou vzdať hold Mestskej knižnici v Novom Meste nad Váhom, ktorá slávi tento rok 100 rokov od svojho založenia. Takže to si myslím, že si zaslúži aj takúto zónu. To sme dobre vymysleli, len ešte koho pozveme. Keď živá knižnica, živé knihy, živé príbehy. Živá knižnica, živé knihy, živé príbehy. Áno, ono festival je ešte pomerne ďaleko, takže ešte nebudeme spomínať mená, ale povedzme, že tam budú besedy so známymi spisovateľmi a spisovateľkami, bude tam knižná zóna a budú tam zaujímaví hostia. Takže mestský trhík tento rok bude 14.6., tak už máme naplánované aktivity a čo bude dopodrobná, tak bude na našom webe. Určite áno. Určite sledujte naše sociálne siete, sledujte náš web, sledujte náš YouTubeový kanál Dobre v meste, sledujte a určite budeme pridávať aj viacej informácií. Tak poďme sa pozrieť, že koľko sme mali teda účastníkov. Mestský trhík v čísle. Áno. A mestský trhík je vlastne voľne prístupný. My nevyberáme vstupné a je to v rámci mestského parku verejne prístupné. A odhadom sa na trhíku minulý rok zúčastnilo okolo 1000 ľudí. Naozaj ten trhík je od 9:30 do nejakej 5:30. Vlastne celú dobu trvá program a tých ľudí sa tam naozaj vystriedalo takmer 1000. Do obeda chodia hlavne menšie deti, alebo teda rodiny s menšími deťmi, aj ten program je tomu prispôsobený. Po obede sú skôr koncerty, ľudia si chodia naozaj posedieť, postretať sa, takže naozaj celý deň tam myslím, že nebola chvíľa, keby sme tam pociťovali, že tam je prázdno. Takže ja verím, že tento rok to bude ešte väčšie. Lokálnych tvorcov sme mali tých 24 stánkov približne a teraz plánujeme, dáme viacej stánkov, alebo to vyhovovalo celkom? Budeme tak do 30, lebo my si vlastne aj tých stánkárov alebo tých tvorcov vyberáme. To je niečo, čo my si vyhradzujeme, aby vlastne aj tí stánkári mali nejaký kurátorský výber. Aby jednak sa tam neopakovali veci, aby sa tam naozaj tí ľudia mali na čo pozerať, aby tie veci boli také, že toto si chcem kúpiť. Naozaj, aby mali aj takú pridanú hodnotu, jednak dizajnovú, jednak kreatívnu. Takže naozaj sa snažíme, aby to bolo pestré, to zastúpenie. Poďme sa porozprávať o tých lokálnych tvorcoch. Čím sú výnimoční? Povedz niečo, Janka, o lokálnych tvorcoch, ktorých my máme na trhu. Tak lokálnych tvorcov sa snažíme miestnych, takí, čo vyrábajú tu v Novom Meste nad Váhom alebo v okolí. Aj sa nám to zatiaľ darí, že takých kreatívnych ľudí tu máme. Od začiatku, čo s nami je napríklad výroba sviečok, potom výroba kabeliek, to máme Alenku od Mijavy, keď príde, tak super kabelky vyrába, kožené.
mám pár Ty si kúskov. A ty hej. takisto, áno. Ja tiež, ale tam je akože to mňa sa už teraz pýtajú ľudia, že či tam bude, lebo to sú naozaj také dizajnové veci, že Áno, originálne. Ona si vytvára sama aj vzory, tvary, zháčkováva tú kožu, tak ako si myslím, že je taká už vychytaná. Ďalej mi tak utkveli herbuška. Akože prírodná kozmetika, tak akože od nej mám tiež nejaké šampóny, krémy. Neviem, či si a skúšala niečo od nej? hej, ale ako oni vždycky majú aj ten stánok taký, že to je radosť pre oči, lebo ona je tiež taká víla, herbuška. Milé, háčkované drobnosti. Hej, to si vždycky si deti nosia malé zvieratka háčkované, áno. Keramiku. Tuto od Zábudišovej. Mhm. Krásna keramika, aj šperky keramické. Ale oni robia vlastne tú keramiku takú dizajnovú, že to by sa dalo predávať v hociakom dánskom obchode. Ja si myslím, že oni majú veľmi taký vycibrený vkus. Mne sa najviac páčilo teraz tí včelári na adventných potulkoch mesto. No, áno, hej, to je vlastne Novomestský včelársky zväz. Veľa ľudí sa pýta, že či sme mestský trhík ako jarmok. Hej, že aký je vlastne rozdiel medzi trhíkom a jarmokom. Jednak v rozsahu. Trhík je naozaj menšie podujatie, trvá vlastne jeden deň. Je to iba v parku, alebo teda pred Mestským kultúrnym strediskom. A hlavne je to iba o lokálnych tvorcoch a je to komunitná aktivita. Je to komunita tvorcov, je to o spájaní, prepájaní, predstavovaní toho najlepšieho, čo v meste máme. Myslím si, že aj to letné obdobie, my vždycky bývame predposledný júnový víkend, takže samotná tá atmosféra je taká letná, taká uvoľnená. Myslím, že sa nám to celkom darí, lebo boli sme aj ako dobrovoľníci pomáhať na iných komunitných podujatiach. Tak boli sme vypomáhať na Rise, keď mali festival, Žito v sypke. A ako sa ti páčilo na týchto dobrovoľníckych z druhej strany? Áno, tak to je ďalšia vlastne časť tých aktivít, ktoré my sme vlastne chceli týmto podcastom aj predstaviť. Dobrovoľníctvo ako koncept, lebo mestský trhík je založený na dobrovoľníctve a spolupráci, združení a organizácií a vlastne nielen na tie organizácie chodia k nám, ale potom aj my chodíme recipročne. Veľmi radi zase sa pozrie, tiež sa nejakým spôsobom zapojiť do aktivít iných združení. Či už to bolo Žito v sypke, ktoré robí nádherné aktivity, alebo Naris, združenie, ktoré máme tuto v Novom Meste. A na tento rok máme dohodnutých aj kopec ďalších aktivít. A ešte by ma zaujímalo tie študentské firmy. Stredná odborná škola, to je skvelá spolupráca. So študentmi sa skvele spolupracuje a mali sme tam už niekoľko firiem. Či už to bola Terapia, Coffee Punch, Skvelodželo, Rockit. Decká sa učia aj konceptu dobrovoľníctva. Čiže vlastne nám aj pomáhajú, aj sami predávajú svoje výrobky študentských firiem, ktoré majú založené. So študentmi sa skvelé spolupracuje. Áno, a od začiatku s Dankou, ktorá Áno, Radiletová vedie študentov. Áno. Keď si v kontakte s tými študentskými firmami, čo ťa viedlo k tomu im pomáhať? Ja robím konzultantku týmto firmám v rámci predmetu aplikovaná ekonomia. Je to v rámci programu Junior Achievement, ktorý funguje na filozofii Tomáša Baťu. O tom, že mladí ľudia sa majú od mladého veku učiť tomu, ako rozumieť aj podnikaniu, ako sa sami zapájať do naozaj praktických vecí. A ja som veľmi rada, že vlastne s týmito študentskými firmami aj my spolupracujeme ako mestský trhík. Ja im robím konzultantku aplikovanej ekonomie a vlastne táto spolupráca spočíva v tom, že oni keď si založia tú firmu, tak potrebujú niekoho z praxe, potrebujú niekoho zvonku, kto im dá jednak nejaké tipy, jednak nejaké rady, jednak ich prevedie nejakými vecami. A musím povedať, že naozaj sa nám veľmi darí aj vďaka
Danke Hradilekovej a vďaka nadšeniu tých študentov, ktorí ona vie natknúť a naozaj povyhrávali už mnohé ceny. Takže ja som na to veľmi hrdá, veľmi sa z toho teším, že v Novom Meste takéto niečo funguje. Tie decka, keď vidíš na začiatku, akí sú ustráchaní alebo akí sú zavretí, že sa častokrát boja vôbec prehovoriť na verejnosti alebo pred ľuďmi a zrazu oni začnú naberať sebavedomie, oni sa otrkajú, oni si to naozaj užívajú, tieto študentské firmy a povyhrávali už aj naozaj množstvo cien, majú veľké úspechy na celoslovenských školách. Mnohí teraz študujú na vysokých školách. Získali také úspechy, že sa dostali bez príjmačiek vlastne na ekonomickú univerzitu, pretože boli prví na Slovensku. To je skvelé. To je super mať takých dobrovoľníkov, lebo keď aj ja si spomeniem na mestskom trhíku, ako sú veľmi šikovní, aj ochotní, aj veľa nám vypomáhajú. Tak ja keď si spomeniem, že keď sme my ako dobrovoľníčky boli, tak takisto sme čakali, že akú robotu nám dajú a práve to bolo super, že sme sa niečo nové naučili, aj vychytali a aj potom aplikovali u nás na podujatí. Áno, dobrovoľníctvo je taká diagnóza. A zase tak sa trošku pochválme, lebo Mestský trhík bol ocenený ocenením Srdce na dlani Trenčianskeho samosprávneho kraja ako dobrovoľnícky projekt roka. To sme na to Áno, právom hrdé. na to sme hrdé, že to, čo robíme, že má zmysel a tým pádom ja by som aj teba, Ivetka, pochválila, že ty si tiež dostala ocenenie ako dobrovoľník dlhoročný, však v podstate za všetky tie aktivity, či Materské centrum Bambi, tam si začínala, Hej. ďalej študentská firma a teraz Mestský trhík. Áno, hovorím, že to z toho sa ťažko vyskakuje a Materské centrum Bambi, áno, to bolo naozaj už pár rokov dozadu a bol to projekt, ktorý vlastne vznikol tiež v Novom Meste nad Váhom ako niečo, čo dovtedy nebolo a naozaj to Materské centrum sa vyšvihlo na jedno z najlepších na Slovensku. A teraz veľmi, veľmi dobre pokračuje ako nové mestečko, takže sa tomu teším, že táto štafeta sa takto odovzdáva. Super. Ja mám tiež takú odozvu aj od lokálnych tvorcov, tak jak hovoríš, že bolo niečo vymyslené také, čo tu ešte nebolo v Novom Meste, tak od lokálnych tvorcov však v podstate tú komunikáciu mám ja väčšinou na starosti, aj mailovú, aj vybavovanie stánkov, aj vyberanie lokálnych tvorcov po konzultácii s tebou. Tak spätná väzba taká, že tiež na to, že sme malé komunitné podujatie ako Mestský trhík, tak chodia k nám rádi do tých stánkov, lebo skvelá atmosféra, veľa takých spriaznených duší, že čo sa chodia aj porozprávať, poobdivujú tvorbu, že nie je to také niečo komerčné, jak bývajú také tie väčšie masovky, ale u nás práve, že sú radi, lebo prídu s rodinou. Pamätáš si, čo sme vyhlasovali jedno stratené dieťa? Hej, no, stratené deti, ale tak v rámci toho parku sa mu zase nič nestane, takže malý stratený chlapček sa našiel. Áno, No. ale to bol zrovna sa mi čajovne. To sme nespomenuli. Tí sú tiež s nami vždy, čajovňa Kolovrátok. A začínali iba so stánkom, že predávali svoje čajky, ktoré zbierajú, oni sú z Beckova. A minulý rok sme mali prvýkrát, že mali svoju čajovňu veľkú. Ja si myslím, že mnohých ľudí by zaujímalo, že ako to vlastne ako pripravujeme ten trhík, že čo je za tým a ako to vyzerá, keď to celé vzniká. Kedy začína vznikať Mestský trhík? Kedy sa to začína chystať? Jeden skončí a druhý začína, takže vyberáme termín ako prvé. Potom zisťujeme teda tie zóny, aké spravíme, ale však to poznáš, vždy nejaké doplníme, nové a nové. A potom už len robíme ten nakres, že kde koho umiestnime. Áno, to je taká zábavná časť, keď beháme s takou mapkou po parku a zakreslujeme, že kto kde bude a potom to prehadzujeme. Následne tento výtvor potom zdieľame s ľuďmi, ktorí tam majú potom byť. Takže začína to vždycky takouto mapkou, začína to line-upom, začína to programom. Čo okrem lokálnej tvorby tam budeme mať? Také, aby sme zavolali tých ľudí, aby prišli. Čo vymyslíme?
No to je vždy otázka, že kto vlastne na trhík chodiť, alebo kto by tam mohol prísť a určite by sa mu tam páčilo, no tom ešte nevie. Lebo mestský trhík nie je len trhík, tam je vlastne preto to teraz bude aj festival, že naozaj je tam sprievodný kultúrny program. Ja som si všimla, že keď chodia rodinky, tak celkom to máme dobre vymyslené, lebo tie jednotlivé zóny sú, že zóna pre detičky, plus ďalej sú už tie lavičky. To sme super vymysleli, že sme dali lavičky, rozmiestnili počas celého parku. Lebo tým pádom, keď sú aj workshopy, malovanie tričiek, tak tým pádom detičky si tam vymalujú tie trička, rodičia vedľa sú vo food zóne. Takže máme to celé prepojené. Áno, je to celé prepojené. Vlastne je tam detská zóna, ktorú organizuje materské centrum, vždycky ešte s nejakou tanečnou školou. Ale zároveň je to vlastne spravené tak, že aj tí oteckovia väčšinou sú buď vo food zóne, alebo sa niekde postretajú, alebo sedia vlastne na tých lavičkách, ktoré máme rozmiestnené po celom parku. Takže ja si myslím, že každý si tam nájde to svoje a mnohí ľudia sú prekvapení, že vôbec akoby nečakali, že ten čas, ktorý tam strávia, že ich to bude tak baviť. Mnohí čakajú, že čačky, mačky alebo len nejaké detské hry, nejako to tam pretrpím, ale naozaj tým, že tam chodia celé rodiny, tak sa tam veľmi veľa ľudí stretne a to je vlastne aj to gro, čo vlastne my chceme. Čo chceme týmto dosiahnuť? Aby sa ľudia stretávali a aby sa spoznávali navzájom, spoznávali to, čo sa tu deje. Tak tento rok doladíme hudobný program, Určite. aby to bolo zaujímavejšie. Väčšinou sme mali len tanečné školy, že pre detičky boli tam rôzne tanečné workshopy. A teraz čo vymyslíme také? Hej, tanečné školy sú už takou každoročnou súčasťou a vždycky majú veľmi dobrý ohlas, ale tento rok sa to snažíme povýšiť na vyšší level, ako sme si povedali. A Festmesto by malo byť aj o tej hudobnej produkcii. Tak zavoláme nejakú kapelu. Určite. Určite, ale ešte nepovieme akú. Budú tam vlastne viaceré tie hudobné čísla, budú nielen v amfiteátri, ale budeme sa to snažiť urobiť tak, že aby vlastne ako ľudia budú prechádzať tým parkom, aby stále niečo objavovali. Takže v tomto sa trošku ten koncept zmení. Zároveň sa budeme snažiť, aby vlastne aj tie hudobné čísla boli v tom duchu, v akom je trhík, že vlastne naozaj taký chill, taká atmosféra, ktorá nikam neponáhla. Minulý rok sa nám osvedčilo DJ a tento rok ho asi dáme tiež, lebo pýtali, že by si to aj radi tak potiahli do nejakej diskotéky. No to ešte uvidíme. Že čo ešte vymania. No, boli DJ bol super, áno. Že diskotéka, ale DJ bol super. DJ bol super a DJ určite aj tento rok tam Zavoláme, uvidia ľudia. Keď sa na to celé pozrieme, tak najväčší zmysel to dáva vtedy, keď sa do tých aktivít zapojí čo najviac ľudí. Takže my by sme chceli aj poslucháčov, divákov vyzvať, ak sa niečomu venujete v meste, ak niečo robíte, ak niekoho poznáte, kto niečo robí, ak ste fanúšikom nejakého občianskeho združenia alebo organizácie, určite sa nám ozvite. My máme stránku mestskýtrhík.sk, takže tam nájdete všetky kontakty a zároveň na sociálnych sieťach nás určite zastihnete a my budeme veľmi radi, ak sa zapoja ďalší účastníci, jednak aktívni, ale určite aj návštevníci. Budeme veľmi radi, ak príde čo najviac ľudí, aby čo najviac ľudí sa dozvedelo o aktivitách, ktoré sa v Novom Meste dejú a ktoré naozaj si zaslúžia to, aby dostali priestor a aby ste sa s tými ľuďmi stretli tvárou v tvár, lebo ono častokrát je to online, je to cez obrazovku, je to len cez sociálne siete a ten osobný kontakt je úplne iný a častokrát nám chýba a častokrát posunie naozaj ľudí k mnohým aha momentom. Ďakujeme, že ste si nás vypočuli a pozreli. Budeme mať ďalších zaujímavých hostí a budeme takto natáčať pre vás ďalšie podcasty. My vám chceme poďakovať, že ste s nami vydržali až do tejto chvíle pri tomto prvom a pilotnom podcaste, ktorý sa bude volať Dobre v meste, rovnako ako občianske združenie, ktoré organizuje
Mestský trhík, ale aj najnovšie festival Festmesto a kopec ďalších aktivít. Tešíme sa na ďalšie stretnutie. Máme sa tešiť. Ďakujeme.